Si ukážeme, ja mám video Helix Game Roblox. Áno. Tak. Promiňte, Helix Game. Tu je Helix. Minecraft. No tak. Dneska sa podívame na Helixov nové video. No tak, ešte tu niečo napíšem lidi vám. Shop. A tu napíšem krásne. Okay. Takto. Subscribe a like. A teraz budeme si rozprávať, aké mody tu majú. Tak prvý mod je toto. Tak toto, čo sa sklávi. Spojujú. No a ďalší mod je toto, proste jak mluvia. Nie sú na Discordu pre mňa, ale pre mňa nie sú na Discordu. Sú tu dva veci, nie sú na Discordu, ale majú mod. Nie sú na Discordu, ale sú u Helixa doma a hovoria. Áno, ale môže to byť niekedy. Alebo na Discordu. Áno. Až tento tobogán je perfektný. Áno, je to tak perfektný. A tento Superman, nie Superman, tento lúpež, tak to je policajt. Skin. Áno. To si oni vytvorili. A tie příšery sú mod od Mineru. Čo si Riekari robil? Taký mod neexistuje, je Riekari robil mod z Mineru takýto. No čo tu napísané? Great mod je čo či tak, to pás tak. Tie pásy tam sú niečo. Ale áno, o příšerách. Si Riekari nerobil? Pre mňa to nerobil. Áno, robil. No? Asi nevidel celý. Videl. Ja videl. Takto lidi. No tak. Nám si takto podobne. No tak. Prvý dom je. Prvý mod, čo znám, je. Hornet Patrol. Nie, sa volá. Je to zbraň mod. Takto. No takto. A toto je Kevin. Toto, čo teraz zastával, čo mu túto ruku. Je to Helix. Teraz toto je odžil. Helix, toto má v svojom inventári. Tu nahori je Čestka. A tu je Jarko. A tu je presne Kevin. A čo neviem, čo má v inventári. Je Jufík. A on je niekde. On je vidíte. A tam je Mightyho dom. Áno, je tam Mightyho dom. Tak. Tu je Mightyho dom. A Halixa, môj kamarát. Neviem, ale nie je tak dobrý. Takto. To 935. A Helix má, myslím si, že 20 rokov a Kevin má. Nie, Helix má 5 rokov. Nie, je to lež. Helix má 14 rokov a Kevin má 13 rokov. No tak takto napíšeme 14. 13. No takto.
tu je Kevin. A má 13 rokov. Má 13 rokov a tu je tá druhá je Helix, už mám povedal na začiatku videa. 14 rokov. Tu je Crafting Nebel, kto nehrá Minecraft. A už ďalší mod. A je to a keď neviete, čo je to je to Furnicraft mod. Nie, aj sofa mod, alebo aj... Sofa mod znamená, že sú tam gauče. Potrebné gauče. A Kevin je ako pes na vodítku. Áno. No takto, tu je tá väža, už ste to videli, tu je to strom, áno, je Lego väža, tu je takto, tu je v nej inventári. Toto neviem, čo to proste spomenú. A ja to mám, ale neviem, čo to znamená, ale keď sa nám vedok, tak mi to proste tam skočí. Newfix sa im stratil a Newfika už našli. To je Newfik, vlastne Newfik má 5 rokov. Takto. A 985 a keď toto video sledujte, keď dáte mi odber alebo chceme mať 10 obračiel, opäť budeme mať 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 1000 milión, takto, milión a potom tak ďalej. A keď sa vám toto video líbi, tak dajte o subscribe a keď sa toto video nelíbi, tak pardon. A v minulosti ten odber môžete si zrušiť proste takto. Alebo nezrušiť. Áno. Proste tu je takto Kevin. No a oni išli do Šreka. Tak nás uvidíme, tak si říká. Jo, já už to fakt přišel To je šipka, mod, No tak, asi to je všetko a čus.